Hlboké a temné lesy v okolí majestátneho a neďaleko Kisúc ležiaceho vrchu Barania hora ukrývajú príbeh plný napätia, lúpeží a zrady. V malej pohraničnej horskej obci Kamežnica, ktorú pretína zurčiaci potok, sa narodil obyčajný muž menom Juraj Fiedor. Ľudia z okolitých drevených chalúp ho však neskôr poznali pod oveľa hrozivejšou a slávnejšou prezývkou, potichu mu hovorili Pročpak. Jeho divoká cesta sa začala celkom nevinne, pomalým zakrádaním sa hustým lesným porastom. Ako mnohí iní chudobní horali, aj on hľadal obživu v tajnom love divokej zvery. V jedno hmlisté ráno však cez hlaveň svojej ťažkej pušky zbadal siluetu, ktorú omylom považoval za srnu. Keď po výstrele podišiel bližšie k telu, s hrôzou zistil, že zabil cudziu pasúcu sa jalovicu. Tento jediný osudný výstrel zmenil celý jeho doterajší život. Keď sa neskôr pokúsil predať stiahnutú zvieraciu kožu na rušnom slieskom trhu, úrady ho rýchlo odhalili. Krvavá koža slúžila ako hlavný dôkaz a Pročpak bol bez milosti zatknutý. V roku 1792 ho v ťažkých kovových reťaziach odvliekli do temnej a vlhkej väzenskej kopky v meste Višnič. V chladnom a špinavom žalári strávil presne pol roka, kým sa mu nepodarilo pod rúškom noci újsť na vytúženú slobodu. Vrátil sa potichu do rodnej dediny, no prenasledovatelia s úradným zatýkačom mu boli neustále a tvrdo v petách. Musel okamžite utiecť do hlbokých lesov, kde v starom práchnivejúcom buku našiel svoju starú ukrytú zbraň a suchý, pušný prach. V tieni starých stromov onedlho stretol ďalšieho zúfalého utečenca, unaveného vojenského dezertera menom Chovaniak. Ten k nemu onedlho priviedol ďalších dvoch skrývajúcich sa mužov, Bulku a Smíraka, a neskôr sa k ním pridal aj Pročpakov vlastný brat Jarco. Zrodila sa tak prvá skutočná zbojnícka družina, ktorá spoločne lovila a prespávala v opustených pastierských kolibách pod holým nebom. Prísna lesná stráž ich však neustále prenasledovala a so psami vytláčala z ich známych horských chodníkov. Zbojníci boli nakoniec prinútení stiahnuť sa do mimoriadne neprístupných a chladných babiogorských lesov. Keďže tu bolo veľmi málo lesnej zvery a trápil ich neznesiteľný hlad, zmenili svoj doterajší spôsob života. Z obyčajných pytliakov sa definitívne a nezvratne stali nebezpeční a obávaní lupiči. Ich vôbec prvými obeťami sa stali slovenskí kupci, ktorí putovali s ťažkým tovarom po úzkej lesnej ceste z Uhorska do Poľska. Obchodníci sa začali zúfalo brániť, no v zápätí sa ozval ohlušujúci výstrel a Pročpak zasiahol jedného z nich priamo do hlavy. Aby odstránil svedkov, zabil aj druhého muža. Zbojníci si odniesli cenné hodvábne látky, lesklý plech a drahý kamenec. Po vzbudení týmto krvavým činom rozpútali skutočné peklo plné násilia a strachu. V osade Kasperky brutálne prepadli a po krutom mučení zavraždili obchodníka s plátnom a jeho plačúcu ženu. V obci Ricerka Górna zasa vtrhli do domu bohatého hospodára. Muža na mieste zabili, jeho ženu zbili, zapchali jej ústa a z drevenej truhlice ukradli obrovský poklad – 1400 zlatých mincí. Ich bezočivá drzosť nepoznala absolútne žiadne hranice, čo dokonale dokazuje aj nečakaný útok na faru v dedine Zavoja. 6 ozbrojení muži pod hrozbou nabitých pištolí prinútili miestneho organistu, aby im otvoril cestu priamo k farárovi. Keď prekvapená hospodina otvorila ťažké drevené dvere, zbojníci ju okamžite chytili a neľútostne hodili do obrovskej drevenej kade v tmavej sieni. Vystrašený farár im musel odovzdať celý svoj majetok, ktorý však vtedy tvorilo presne len 112 zlatých. Nahnevaní zbojníci zobrali aj všetko čisté oblečenie a kňaza hodili do tej istej drevenej kade k plačúcej žene.
Navrch položili hrubú dubovú dosku a zaťažili ju ťažkými kameňmi, aby z nej nemohli ujsť. Organistu vzali so sebou a pustili ho až hlboko v tichom lese. Po týchto odvážnych činoch zavraždili židovského obchodníka v meste Trstená a ďalšieho predavača z mesta Místek. Nahnevaný správca okolitých majetkov sa ich pokúsil dolapiť, keď zbojníci bujaro hodovali v zafajčenej krčme v obci Rajča. Ozbrojení strážcovia obkľúčili drevenú budovu, no okamžite sa strhla divoká prestrelka. Vzduchom lietali olovené gúľky a zbojníkom sa opäť podarilo ujsť do nočnej tmy. Títo zbojníci sa radi pohybovali aj na neďalekých Kisuciach. Na jeseň roku 1795 dorazili do zúfalých dedín dve plne ozbrojené vojenské stotiny. Vojaci v lesklých uniformách začali s nabitými puškami systematicky prečesávať lesy. Zlom nastal, keď do doliny zostúpil starý pastier a oznámil, že jeho drevený saláš navštívili 4 otrhaní muži. Pýtali si čerstvý chlieb, no keď ho nedostali, potichu zmizli v tmavom lese. Vojenská oblasť hlasnými trúbkami vyrazila a čoskoro našla teplé popolisko lesného tábora. Jedného zbojníka objavili ukrytého v práchnivom kmeni starého stromu, ďalších 2 museli vytiahnuť z úzkých skalných štrbín. Posledného muža zradili čierne vrany, ktoré nervózne krúžili nad vysokým smrekom. Zajatí zbojníci počas krutých výsluchov vyzradili desiatky mien svojich tajných pomocníkov a známych. Obávaný vodca Pročpak sa medzi tým veľmi pohodlne ukrýval priamo vo svojej rodnej Kamežnici. Azyl mu poskytla jeho oddaná milenka, chudobná vdova menom Barbora. Tento silný muž ju zahrbal nádhernými farebnými šatami a blískavými zlatými dukátmi, ktoré kradol na svojich krvavých výpravách. Práve táto osudová žena sa však nakoniec stala príčinou jeho konečného a nevyhnutného pádu. V chladnom novembri roku 1795 sa Barbora zúčastnila na hlučných krstinách v dedine Milovka. Pri pohárikoch silnej pálenky sa rozprúdila debata o krutých výsluchoch nevinných dedinčanov. Opitá a pyšná vdova vtedy utrúsila zo pár slov, z ktorých bolo prísediacemu mužovi z Kamežnice úplne jasné, že presne vie, v ktorej teplej posteli sa hľadaný muž ukrýva. Slová opitej ženy spustili okamžitú vojenskú akciu. Ešte v tú istú noc obkľúčili jej drevenú chalupu ozbrojení vojaci a lesní strážcovia. Zbojník sa kamsi vyparil, no rozhádzané periny na drevenej posteli boli stále horúce. Jeden zo strážcov chcel potajomky ukradnúť kus visiacej slaniny, no keď nenápadne vsunul ruku za ťažké dvere, nahmatal ľudskú tvár. Bol to samotný legendárny Pročpak. Pri dôkladnej prehliadke chytili nielen vodcu, ale našli u neho aj presne 54 žiarivých zlatých dukátov. V tmavej podzemnej pivnici, ktorá stála obďaleč, objavili jeho tajnú zbrojnicu. Boli tam ukryté 2 prekrásne pištole a ťažká dvojhlavňová puška. Spútaného zbojníka okamžite hodili na tvrdý drevený voz a za prísneho dohľadu ho odviezli v ústrety neúprosnej spravodlivosti. V prvých mrazivých dňoch januára roku 1796 bol vynesený konečný a nekompromisný rozsudok. Slávny zbojník Pročpak spolu s niekoľkými svojimi vernými druhmi naposledy vydýchol na hrubom konopnom povraze vysokej drevenej šibenice priamo v Kamežnici. Aby sme viac pochopili rozmer Pročpakovej skupiny, tak najlepšie o tom vypovie azda výsledok súdov s jeho komplicmi a pomocníkmi. V súvislosti s Pročpakom bolo postupne súdených 143 osôb. Na základe toho bolo 21 obesených, 4 dezertéri poslaní k vojsku na zastrelenie, 42 uväznených. Zvyšok zbavili obvinenia. Treba azda zdôrazniť, že sa bavíme o konci 18. storočia a teda už v podstate modernej dobe.
Napriek krvavým činom Pročpaka sa medzi obyčajným ľudom paradoxne zrodila dlhoročná legenda o hrdinovi, ktorý trestal lakomých boháčov a rozdával ukradnuté striebro tým najchudobnejším.